Корчагин. Корчагин. Последний раз спрашиваю. Отрекаешься от революции? Отрекись. Ну чего молчишь? Отрекаешься? Говори. Нет. Нет. Отречешься. Перед всем миром. Отречешься. Я заставлю тебя это сделать. Отрекаешься? Отвечай! Нет. Нет. Идол. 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 Kaviarenskí pohľači, dobre počúvajte. Keby ľudia, ktorí majú dnes nad 65 rokov, celý život nerobili, neplatili dane a odvody, nemali by ste mnohí ani kde bývať, ani po čom chodiť. Ľudia nad 65 rokov patria do rizikovej kategórie a starostlivosť o nich nie je charita alebo samaritánstvo. Je to naša povinnosť a oni majú na to plné právo. A vytvárajú hodnoty aj v dôchodkovom veku. Keby ste sa neváľali len po kaviarniach a nemudrovali, vedeli by ste, že tvoria tzv. Striebornú ekonomiku. Sú významným prvkom stability, spotreby, starajú sa o vnúčence, tvoria naše okolie a mnohí z nich podávajú aj pracovné výkony, o ktorých sa vám ani nesníva. Vám, liberálnym povaľačom, sú samozrejme len na príťaž, lebo si myslíte, že zo svojho im platíte dôchodky a zdravotnú starostlivosť. Nakoniec ste to potvrdili aj tým, že ste im zrušili 13. dôchodok vo výške 460 eur, ktorý mali dostať na základe platného zákona v decembri minulého roku. Prestaňte preto urážať dôchodcov a radšej sa venujte témam, ktoré sú pre vás, liberálov, tak strašne životne dôležité, ako napríklad legalizácii drog, či diskusiám, či má byť okrem pánskeho a dámskeho vecka aj tretie, pre toho, kto nevie, či je mužom alebo... Takže, liberáli, slepci, kaviarenskí pohľači, dobre počúvajte. Keby ľudia, ktorí majú dnes nad 65 rokov, celý život nerobili, neplatili dane a odvody, nemali by ste mnohí ani kde bývať, ani po čom chodiť. Ľudia na...
Odstavenie dodávok ropy je hrubé porušenie asociačnej dohody medzi Európskou úniou a Ukrajinou, ktoré nemôžeme tolerovať a využijeme všetky dostupné prostriedky európskeho práva na ochranu našich národnoštátnych záujmov. Spôsobom vrátane zatvárania vlastných ľudí. A toto nikomu neželám, pán moderátor, aby nejaká strana v budúcnosti ešte zažila, že toto hovorí aj Igor Matovič. Čo hovorí Igor Matovič? Hovorí, že nemá žiadne médiá, že všetky... Ale ja teraz hovorím o zatváraní ľudí. Reálne boli ľudia zatváraní za nič. Dobrý deň, prajem, pán Makara. Pán Makara, nechajte ma toto povedať. Ja na rozdiel od vás, pán Makara, aj slovenskej televízie nepodporujem vojnu na Ukrajine. Na Ukrajine sa zabíjajú krížom krážom ľudia. Incident Igora Matoviča na akcii Smeru doslova obletel médiá po celom svete. A keďže policajti, ktorí tam stáli štátni, nechceli zasiahnuť a urobiť poriadok, tak v súlade so zákonom urobili poriadok moji kolegovia, ktorí boli na tejto tlačovej konferencii. Ja za týmito ľuďmi stojím. Ja nebudem nikoho sťahovať z kandidátky, hovorím to úplne jasne. A chcem ešte povedať, že médiá sa snažia teraz robiť z toho nejaký obraz, ktorý nezodpovedá slovenskej verejnosti, pretože slovenská verejnosť masovo dáva najavo a môžem hovoriť o tisícoch podporných SMS-iek správ, ktoré dostáva tak Richard Glik, ako aj Robert Kaliňák. A musím dokonca povedať, že tá podpora je tak obrovská, že som prekvapený, keď ide medzi ľudí, tak aj naši nevoliči hovoria, že treba naozaj poriadok urobiť, keď ho nevie urobiť niekto iný. Preto ešte raz opakujem, urobili sme si poriadok, nám nebude nikto narušovať tlačové konferencie, pretože ak by nám tlačovú konferenciu prerušil, tak sa mi dnes smiete do tváre, pán rektor, ste povedali, že Matovič nám ruší tlačové konferencie. A posledná poznámka. Prosím, nebuďte všetci takí úzkoprstí, pretože ja na rozdiel od vás, pán Makara, aj slovenskej televízie nepodporujem vojnu na Ukrajine. Na Ukrajine sa zabíjajú krížom krážom ľudia. Pán Vicek, Počkajte, to vám nevadí. To vám nevadí. Počkajte, to vám nevadí, to podporujete. Ja ju určite samozrejme na Ukrajine nepodporujem, ale s tým nesúvisí veľmi. Pán Fico, dal som vám priestor, aby ste teda dali svoje stanovisko. Ja si stojím za mojimi ľuďmi, bodka, nebudem nikoho odvolávať. Áno, lebo vy ste ich obhajovali, povedali ste, že proste s bláznom sa nevyjednáva, že dostal to, čo si prišiel, že škoda, že nedostal mokrou rukou, čo by bola vodoliečba. Či ste to istým spôsobom nezľahčovali. Vy ste aj sami povedali, že Igor Matovič porušil viacero zákonov. Mali ste možnosť sa k tomu postaviť civilizovane. To znamená, hovorili ste, že teda nechcela zasiahnuť polícia. Neskôr ale zase... Vy ma nebudete poučovať, poprvé vás poprosím. No, tak nehovorte, že to sa má... Tieto vaše, poprosím vás, tieto ústupky nechajte pre seba. Ja sa vás len pýtam, či ste nemohli ísť príkladom a naozaj prerušiť tlačovú konferenciu, nechať zasiahnuť políciou, pretože neskôr zasahovala mestská polícia a samozrejme potom neskôr pokračovať v mítingu. A čo sa týka Richarda Glika, vy súhlasíte s tým? Počkajte, to vám nevadí. To vám nevadí. Počkajte, to vám nevadí, to podporujete. Ja ju určite samozrejme na Ukrajine nepodporujem, ale s tým nesúvisí veľmi. Pán Fico, dal som vám priestor, aby ste teda dali svoje stanovisko. Ja si stojím za mojimi ľuďmi, bodka, nebudem nikoho odvolávať. Áno, lebo vy ste ich obhajovali, povedali ste, že proste s bláznom sa nevyjednáva, že dostal to, čo si prišiel, že škoda, že nedostal mokrou rukou, čo by bola vodoliečba. Či ste to istým spôsobom nezľahčovali. Vy ste aj sami povedali, že Igor Matovič porušil viacero zákonov. Mali ste možnosť sa k tomu postaviť civilizovane, to znamená, hovorili ste, že teda nechcela zasiahnuť polícia. Neskôr ale zase... Vy ma nebudete poučovať, poprvé vás poprosím. No, tak nehovorte, že to sa má... Tieto vaše, poprosím vás, tieto ústupky nechajte pre seba. Ja sa vás len pýtam, či ste nemohli ísť príkladom a naozaj prerušiť tlačovú konferenciu, nechať zasiahnuť políciou, pretože neskôr zasahovala mestská polícia a samozrejme potom neskôr pokračovať v mítingu. A čo sa týka Richarda Glika, vy súhlasíte s tým? My sme to aj videli teraz pred chvíľou vlastne v tej ukážke, že on dvakrát udrel pesťou do tváre Igora Matoviča. Či teda toto schvaľujete? Pán redaktor, ja som moje stanovisko povedal ešte raz. Podporujem mojich kolegov, ktorí urobili...